Justin. Už ideme, guys. Mám nejakú zajebanú kameru. Krásne. Povedz mi, ako sa cítiš? Zdravím, priatelia. Som úplne v svojej koži a viem, ako natáčať videá. Sme na letisku a momentálne sa chystáme do Rumunska. Justin! To bude intro. Jo, to dám do intra. Miešaj. Takže už budeme nastupovat. Čekali jsme mega dlouho, protože to mělo delay, což bylo mega otravný. Slovenské letisko, no moc toho tu nemají. Hej, ale dalo sa. Jessica už ide? Som si spávala v noci práve, som si taký veľký šušom vydobala. A som ho zjedla. Tak to vypadá slovenské letisko. Videli ste toto niekedy? Videli ste toto niekedy? Líben, piče vyjebané, jedem do piče. Už nás čakajú. ideme. Už sme v taxíku a je tu, že veľké vedro. Masakér, ale ten let byl strašne rýchly a hej, zatiaľ v pohode. Ešte sme nič nevideli, takže nemôžem nič povedať. To je krásne. Girl. Aj, guys, tak to som vôbec nečakala, toto. To je krásne. Čo ideme robiť, Jessie? Ideme si nakúpiť podaný chálec, lebo nemáme love. No, to je všetko. Ďakujem. No, takže jdeme do obchodu si koupit jogurt a nějakou dobrou snídaní. Hej, a toto já stále robím, že úplně otravná kunda. A nevím, no, máme hlad, my jsme jako moc celý den nejedli, měli jsme jenom ten dort a na letišti jsme měli muffin a kus chleba, takže to není moc jako... Těším se na večeři, nebudu vám hát lidi, jo, jakože večeře... Ja ti pokazím každé video. Zjišťujeme, či máme pitnou vodu tady, lebo nevieme. Tuto premýšľame nad džusom a tuto sme zobrali aj biely jogurt. Tak čo ti to povedalo, Jessie? Áno, vodou do Bukurešti je oficiálne pitná a bezpečná. Okay. Ja bych im verila. Alright. To je nejaký džus. Takže koupili jsme si takhle sandwich, bílej jogurt, červený rajčata, banány, broskve a oriešky. A to je všetko, guys. Tak lidi, jedeme na večeři a vůbec jsem nestíhala natočit žádné přípravy, protože jedeme pozdě, ale jedeme do krásné restaurace. Mám tu na prd světlo, ale těším se. Těším se velmi, takže uvidíte. Čo si mal robiť? Zabij ho. Nebudeš smrdeť? Nie. Ďalej, než sa proste. Dobre, tak, kamoši, dali sme si práve kávičku. My sme si objednali cinnamon latte and Coconut latte. coconut latte. Ideme si pozrieť mesto, pamiatky a tešíme sa. Period. No, včera sme mali doma švába, čiže ja som z toho žila celý ten deň. Celý večer som o tom rozprávala, lebo som z toho bola úplne špatná. Lebo ja mám úplný fear ze švábov,
to ví, tak ví. No a dnes som dostala krámy, čiže z rána som nič nenatáčala, lebo som strávila celé ráno ve sprche. A v sprche, ok. A potom som učila 1 hodinu, na ktorú som došla pozde, lebo tu je zmena času a ja som to popletla, čiže som kráva. Ale v pohodičke. Tak ja vám chcem povedať, že tento vlog bude vo slovenčine, lebo ja nie som schopná mluviť česky v slovenčine, keď som s Jessicou. Už máme kávu, ja som si dala tú kokosovú a Jessie má cinnamon. Taste test! Veľmi mi chutí, je veľmi sladká. Nechutí ti? Piča. Tuto už sme v záhrade a tam sú také lodičky. Hele, to sme my. Čaute. Toto je top. To je krásne. Dávajte si pozor, kurvy. Na nás. Haha, to je krásne. Čo sa smieš? Krásne. Je to pekné. Veľmi sa mi to páči. Je taká krásna záhrada. Teďka sedíme u... Podľa mňa to je kostel historický, nevím, jak se to jmenuje. A snažili jsme se najít, jak se to řekne, ne farmacy, no, prostě lékáreň, abych si koupila nějaký brufen. A všetko tu je zatvorené, lebo je sobota a v nedeli tiež, takže neviem, čo budem robiť. Nebuďte piči a zoberte si prášky, keď to viete, že to budete mať dami, lebo toto som dojebala a ľutujem toho. Takže... Čo? Že umreš, vykrvácaš. Vykrvácam, hej, takže... Neodporúčam to, ale páči sa mi to tu, je to tu krásne, ale strašne to tu smrdí. Že extrémne. Je to úplne na piču. Strašne to tu smrdí. Je to úplne nechutné a nechoďte do Bukurešti. Not worth the money. Ne, ty lodičky byly krásne, ale strašne to miesto smrdí. Že úplne brutálne. Ale... Všade sú tu chcánky. Hej, no, všade sú tu chcánky. Ale inak dobre, v pohodičke. Tak tenhle kostel sme hledali extrémne dlouho. Ale je veľmi krásny. Veľmi sa mi páči. Vyzerá to krásne. OK. Môžeš. Já vám dám update. Jak vidíte, tak jsem mega strhaná. Právě se mi stalo, že jsem tady před touhle restaurací klečela, protože mi teklo z nosu úplně šíleně, jakože krev. Myslím si, že to je z toho sluníčka a z té menstruace, že prostě to tělo je přehrátý a klesl mi tlak. A oni mají v soboty i v neděle zavřené všechny lékárny, takže mě nějaká hodná paní dala 2 Ibalginy, takže se mi úplně klepe ruka, jak to držím, takže tak. A teď si tady nabíjíme telefon, koupili jsme si vodu, limonádu, aby mi bylo trošku líp a už se cítím líp. Už mi není na omdlení, takže tlak už je v pohodičke a hej, těším se, že si odpočinu upřímně v posteli, protože asi to teplo a ty krámy nejsou dobrý kombo. Dali jsme si zmrzlinu. Jessie má blueberry and passion fruit a já mám hazelnut chocolate and salty caramel popcorn. Trošku na piču to tá pani nám dala, trošku to padá, ale je to veľmi dobré, čiže si to užívame. Mám na piču svetlo, ale ideme do klubu. Volá sa to Nook Club a malo by to byť, že Afrobeat, což my máme radi, takže sa tešíme. Dali sme si 3 hodinky nap a... Tomu ver. Dobré ráno. Nechápem, ja mám tuto taký vlas, že tuto to takto trčí, jebem to. No, teď jdeme do města a jdeme si dát
krásny brunch, menuje sa to Mayfair 39 a vyzerá to veľmi dobre, čiže sa tešíme. Inak toto je náš neighborhood, ok? Ja som vám to ani neukázala, ale to by ste nečakali, že tuto budeme bývať. Že toto by ste... Som si odstavila moje BMWčko. Jessica tam parkuje, čiže... Ale nechce sa aj, akože viete čo, Jessica je lína, čiže sme si zavolali Teslu. Lebo... A čo? A čo ako? Lebo môžeme, piču. A tuto máme švába opět, jo, oni jsou tady všude. A je to fakt nechutný, mám jsem teďka na něj šlápla. Nepáči sa mi toto, hej, je to nechutné, absolútne. Guys, mají tu také krásne menu. A Jessica je krásna. A mají že strašne veľký výber, vôbec neviem, čo si dám. Lidi, tak to bude brutální tohleto. Velmi se těšíme. Hihihi. Yes, let's go. Toto jsou že nejkrásnější záchody, na kterých jsme kdy byli s Jessicou. Jakože tohle je brutální. To je úplně insta girly friendly, takže jestli holky budete někdy v Bukurešti, tak Mayfair 39, to je že top. Ideme na večeru a ideme tuto. A je to že veľmi kúsok od našeho bývania, čiže pohodička. Toto je naše posledná večera. No potom to podľa mňa odpadnem, to bude top. Tak ešte raz, kamoši, teraz je 5 hodín ráno, ne odpoledne. A my pojedeme na letisko a pak poletíme do Prahy. Náš gate se zatvára 7:10 a odlet je 7:40. Hej. Čiže